Ďakujem za úvodné vystúpenie predsedovi našej strany. Ako som už avizoval, odovzdám slovo doktorovi Machalovi. Nech sa páči. Vážení priatelia, nebojím sa aj povedať, vážení súdruhovia a súdružky, lebo to je po francúzsky krásne, že komrád, kamarát, priateľ, najkrajšie. Ja by som na začiatok sa chcel poďakovať pánovi Hrdličkovi za jeho triezvy a kritický prístup. A to, čo dnes povedal, je aj dobrý základ preto, aby slovenskí lavičiari a komunisti si urobili vlastnú kritickú analýzu a postavili si najmä vlastný ľavicový vlastenecký model, ako budovať slovenskú spoločnosť. My nemáme čo opakovať, ani sovietský, ani nejaký iný, trošku najbližší by nám možno bol jugoslavský, ale to ja nechcem odporúčať. A ešte druhá poznámka, Husák, Dubček. Nestávajme ich proti sebe. Skúsme z každého vybrať to dobré, teda aj Dubček, aj Husák. A teraz mi dovolte, aby som povedal takú úvahu, nazval som ju úvaha o mužovi skutkov. Gustav Husák písal 10. januára 2013, dožil 100 rokov. V živote si užil svoje. Tento rodák z mestskej časti Dúbravka, kde mu stojí rodný dom a je tam aj nedaleko katolického kostola pochovaný, zasiahol do dejín Slovenska 20. storočia mimoriadne vplyvnými skutkami a postojmi. Ako každá výrazná osobnosť, aj on vykonal viacero pozitívnych skutkov a samozrejme, ako každý živý človek, aj on sa viackrát mýlil. Takto sa na osobnosť môžu pozerať iba ľudia a historici, a teda priatelia a súdruhovia, ktorí sa usilujú podať objektívny obraz politika, nie propagandisti a mamelúci, ktorí plnia zahraničné objednávky pre žoldniarske protislovenské médiá. Husák musel robiť kompromisy a musel rešpektovať uloženie Slovenska v strede Európy, keď sa o tento priestor vždy a opakovane, ako aj dnes, zvádza veľký geopolitický a strategický zápas. Pri hodnotení každého slovenského politika či štátnika treba mať na pamäti, že z kože strednej Európy, kadiaľ sa prehnali hordy dobyvateľov, pásy okupačných tankov, alebo sa o jej osudoch rozhodovalo v kabinetných zatajených rokovaniach od viedenskej arbitráže až po Maltu. Skrátka, z tejto kože strednej Európy nemôžeme vyskočiť. Právnik doktor Gustav Husák bol mladý davista a vedúcou osobnosťou časopisu Šíp. Pohyboval sa v blízkosti doktora práv Vladimíra Klementisa, býval dokonca jeho právnym koncipientom. Ak si pozriete, tak podarila sa mi taká malý zázrak, že na tom mieste za Kulichovými sochami, kde má Klementis bustu, a pamätám si, že práve Gustav Husák bol pri jej odhaľovaní, tak pamiatková správa vyčistila ten nádherný taký tú mramorovú tabuľu, ktorá je pod tým. Takže až pôjdete do krčmy 2002, tak si to všimnite. Veľa času, a tam teda Husák, u neho aj býval, tam bol koncipientom. Veľa času trávil v blízkosti ideových tvorcov DAVu, Andreja Siráckého a Daňa Okáliho, a potom od roku 1935, keď sa novým zodpovedným redaktorom, a teda aj bol v blízkosti výkonného redaktora DAVu Laca Novomestského, to vás nemusím asi školiť, že vlastne DAV vznikol z prvých písmien Daniel, Andrej a Vladimír, davisti, takto to vzniklo. Okrem ľavicových ideálov to bol bojovný mladík so sklonmi k radikalizmu. Nebojím sa to povedať, čo je pre mladých ľudí prirodzený postoj. Husák bol osobnostne stavaný tak, že vždy chcel vlastné predstavy aj projekty doviesť do konca. Za každú cenu. Táto zameranosť a priamočiarosť mu v živote narobila veľa problémov, lebo opakovane narazil na múr nepochopenia, alebo ho za prílišnú slobodomyselnosť v úvodzovkách demokratických Masarykov alebo aj Tukov režim posielali do väzenia Vilame. Ale táto charakteristická črta sa prejavovala aj pozitívne. Nekľúčkoval,
Nemenil postoje ani názory, podľa toho, odkiaľ fúkal silnejší politický vietor. Istým obmedzením Husákovej povahy bolo to, že sa narodil v znamení kozorožca. Jak je niekto kozorožec, neurazte sa. 10. januára 1913. Čo sú obvykle ľudia, a to je moja charakteristika, samozrejme s tým nemusíte súhlasiť, čo sú obvykle ľudia, ktorí si všetko v živote musia tvrdo vydrieť. Na cestu osudu im nesvietí hviezda šťastia. Kozorožci nič od života nedostanú zadarmo. Navyše ľudia narodení v tomto znamení sú sami pre seba najväčším problémom, lebo majú schopnosť sami si najskôr vystavať prekážky, ktoré potom ako parkourové kone aj musia preskakovať a zdolávať. V tom sú podobní škorpiónom, to som ja. Husák začínal politicky pracovať v študentskom hnutí, aj preto bol už ako mladý komunista ľavičiar v súbojoch s názorovými odporcami, či už ľudovcami zo Svoradova, ja nerad používam slovo ľudáci, s ľudovcami zo Svoradova. Na Svoradove s ľudovcami dokonca aj býval na internáte. Viete, kde je internát Svoradov. Súperil s mladými talentovanými agrárnikmi okolo časopisu Politika, kde dominovali Imrich Karvaš a Peter Zaďko, ktorí boli pomerne ostrielaní. Malá odbočka, ktorá ale s témou súvisí. A zda preto mal pochopenie Husák, keď jeho syn Jano Husák, ale aj Piro Škovrán, Juraj Trokán a medzi nimi aj ja sme roku 1968 založili Zväz vysokoškolákov Slovenska ako ideovú organizáciu a stavovskú organizáciu slovenských vysokoškolákov. Pretože existoval zväz, bolo 100 000 študentov na Bradle a 100 000 študentov na Devíne v roku 1968. Nevieme pochopiť, a ja to neviem pochopiť, ako môžu dnešní študenti vôbec existovať bez vysokoškolskej organizácie. To ja nepochopím nikdy do konca svojho života. Práve politické a stavovské bezvedomie svedčí o tom, aká bezduchá a ľahostajná mládež na Slovensku vyrastá. A to je aj príčina onej duchovnej biedy, ktorá nás po 20 ročí demokracie a slobody obklopuje ako sivá hmla sítého sísla. Aby som spomenul vybrané slova poviesť. Späť k téme Husák. Vedel dobre rečniť, jasne formulovať, predostrieť zrozumiteľne problém, ale najmä brilantne narábal s argumentami. Veľmi rýchlo sa z neho stal tribún ľudu. Od názorových súbojov v novinách a v časopisoch prešiel do súbojov s režimom a s mocou. Po opakovaných väzeniach vyšiel z týchto životných skúšok aj dostatočne charakterovo a osobnostne zakalený. Alexander Matuška, jeho druh z povstania, by povedal, u neho bol talent v zhode s charakterom. A nad Husákom sa medzi konškolákmi začala vznášať aj gloriola mladého martýra, ktorý je ochotný kvôli obhajobe vlastného presvedčenia podstúpiť aj skúšku väzenia. Od 30. rokov visela vo vzduchu otázka riešenia riešenie slovenskej otázky, alebo aj otázka, ako štátoprávne usporiadať naše vzťahy s bratmi Čechmi. Husák bol začínajúcim vysokoškolákom, keď skupina mladých hospodárskych odborníkov na čele s inžinierom Petrom Zaďkom zvolala do Trenčianskych Teplíc v roku 1932 zjazd mladej slovenskej inteligencie ako prvú platformu, na ktorej sa vážne rozmýšľalo nad projektom novej budúcnosti Slovenska. Vidíte, od roku 1932 až do roku 1992 vlastne sme sa väčšine usilovali o nezávislosť. Tam to začalo. Mladí našli zhodu najmä v otázkach národných, ale aj v otázkach sociálnych. Z mladých autonomistov to boli Martin Sokol, Karol Sidor a Milo Urban, z komunistov Davisti, Vlado Klementis, Daniel Okáli, Laco Novomeský, z národňárov, ktorí vtedy presadzovali koncept regionalizmu, prišli Ján Paulíny, neskôrší šéfredaktor Národných novín, Peter Zaďko a Matúš Černák, za agrárníkov to bol Jan Letrich, neskôrší predseda Slovenskej národnej rady a Miloš Ruman, a za sociálnych demokratov Ivan Horvát a Ladislav Šoltés. Mladí slovenskí inteligenti podporili program autonómie Slovenska. Dobre to počúvajte.
v rámci federácie. Ich spoločnú rezolúciu potleskom a hlasovaním schválili komunisti Vlado Klementy, Laco Novomenský a Jan Poničan. Zjazd v rozhodujúcej miere sformoval aj názorové vyzrievanie Gustáva Husáka. Ako politik sa celkom ideovo dotvoril po prvom kongrese slovenských spisovateľov v Trenčianskych Tepliciach v júni 1936. Toto rokovanie malo vyslovene antifašistický a silný vlastenecký národný náboj. Takáto tendencia Husákovi vyhovovala. Všímal si, ako sa nad Európou sťahujú mračná fašizmu a totality. Musel si vyjasniť svoj postoj k slovenskej otázke, ktorá sa potom celoživotne stala dominantnou politickou Husákovou témou. Tak to vidím ja, možno subjektívne. Dostal dobré školenie. Pomohli mu skúsenosti s lordom Rotemérom, ktorý podporoval maďarskú a nemeckú irredentu pri rozbíjaní Československa, a vystatovačne stál pri admirálovi Hortym, ktorý nastupoval k moci v susednom Maďarsku. Životnou skúsenosťou pre mladého Husáka bola najmä viedenská arbitráž z 2. novembra 1938, keď v úvodzovkách spriateľené krajiny Nemecko, Taliansko a Rakúsko odkrojili na juhu pri hraniciach z územia Slovenska taký švík zeme a obyvateľstva, že prerušili aj železničné spojenia, cesty a mosty, ba niekde sa dokonca zastavil aj hospodársky život Slovenska. Nebolo to nejaké rozmaznávanie, lebo 28-ročný Husák dostal od života tvrdé direkty rovnou do tváre. Z týchto životných skúseností už o 5 rokov mohol čerpať ako zo studne. Rozhľadení a vzdelaní čitatelia vedia dosť o príprave povstania, osobitne o Vianočnej dohode, pán Hrdlička to spomínal, z decembra 1944, keď sa s veľkým nadhľadom uvažujúci Karol Šmídke, Laco Novomenský a Gustav Husák stretli za kuchynským stolom. No, si to predstavte, že taká vec v kuchyni na Gajovej ulici číslo 9 v Bratislave, kúsok od Modrého kostolíka, kde múdro a prezieravo rozhodli o budúcnosti Slovenska. Ľavičiari sa tam dohodli s predstaviteľmi občianskeho bloku, ktorí sa po vojne sústredili v demokratickej strane na spoločnom protinacistickom odboji. Občianske skupiny na rokovaní na Gajovej 9 zastupovali Judr, teda doktor práv Jan Letrich, doktor práv Jan Ursíny a Matej Joško a Peter Zátko, za sociálno-demokratickú stranu spisovateľ Ivan Horvát. Gustav Husák mal roku 1944 34 rokov, keď sa stal popri Šmídkem vedúcou postavou Slovenského národného povstania. Skúste si to predstaviť. 30-ročný chalán, 30-ročný, Kristové roky sú také roky dospelosti, takže v najlepších rokoch. Bol nielen pri formulovaní vyhlásenia povstaleckej SNR, ale od začiatku vlastnou energiou a rozhodnosťou nabíjal atmosféru v Banskej Bystrici schopnosťou bleskovo riešiť kritické situácie. Musíme k tomu prirátať aj jeho zbrklosť, či rýchle niekedy ukvapené závery. Stranické centrály, presne ako dnes, bojujú o politický vplyv. A tak sa aj v Banskej Bystrici už bojovalo o vplyv po skončení vojny. Dnes už vieme rozlíšiť aj správne posúdiť, ako sa partizánsky štáb povstania naťahoval s vojenským velením povstania a slovenskej armády. Mnohé už historici vysvetlili, mnohé treba ešte vyčistiť a hľadať objektívnu pravdu. Partizáni v revolučnom zápale aj pri istom voluntarizme, popri všetkom cennom a obetiach, ktoré nezištne za slovenskú vlast položili, narobili veľa prehreškov proti občianskému spolunažívaniu, keď planým radikalizmom, to je výraz Karla Havlíčka Borovského, sa mi veľmi páči, planý radikalizmus, často podburážený alkoholom, terorizovali obyvateľstvo už aj tak terorizované Nemcami. Ako príklad za všetky uvediem prepad a postrelanie ľudí 17. októbra 1944 na Sliackom moste. Ale nie som len kritický, naopak, myslím si, že partizáni urobili úžasné skutky. Ale kvôli vyrovnanému pohľadu zase treba vidieť aj skvelé a odvážne, dokonca bravúrne skutky prepadov partizánov, ktorí sa presúvali rýchlo,
nepozorovane slovenskými horami, keďže ich dôverne poznali, a udreli na nepriateľa vždy tam, keď tento záškodnícky spôsob boja prinášal naozaj jednoznačné úspechy. Husák si popri organizačnej a riadiacej práci našiel čas aj na redakciu povstaleckého Nového slova, ktorá sídlila na dnešnej Národnej ulici v Banskej Bystrici. Tu by som urobil takú paralelu. Ja vychádzam vždy z toho, čo povedal Novomestský, že ako dejiny na jednu niť navliekalej udalosti, teda roku 1848 a 1944, Husák mi veľmi pripomína Hurbana. Hurban to celé ťahal, Štúr to bol prorok, ale Hurban to bol ten výkonný práporčík, ktorý dokonca z toho, že viedol to povstanie v 48. roku 1848, ochorel a žil vlastne v horúčke, v takom horúčkovitom stave. A ja si myslím, že podobný typ bol Gustav Husák. Teda hovoríme, že redakcia povstaleckého Nového slova sídlia na dnešnej Národnej ulici. V roku 1984 sme s redakciou Nového slova na Národnej ulici, teda ja som robil v Novom slove, na Národnej ulici v Bystrici osadili pamätnú tabulu na mieste, kde redigovali povstalecké Nové slovo. Ale neduživí, bystrickí, umastení Lankošovi pseudorevolucionári pamätnú tabulu po nežnej revolúcii odstránili. Pseudorevolucionári vždy rýchlejšie konajú, ako myslia. Neviem, čím im mohla prekážať. Tam v redakcii napísal Husák viacero zaujímavých, samozrejme dobovým jazykom napísaných úvah a politických analýz. Aby sme si ho pripomenuli, vybral som úryvok z článku Skúška dospelosti, ktorý už Husák napísal už do povojnového Nového slova v čísle 22 a zaujímavý je aj dátum 28. október 1945, teda rok po povstaní. Všimnite si prosím, ako hodnotil situáciu po 15. októbri 1944, aké mal prenikavé strategické myslenie, ale aj politickú predvídavosť a schopnosť rozlišovať, lebo práve táto schopnosť je základom každého poznania. Rozlišovať znamená poznať. Počúvajte, prosím, podobne, citujem. Píše Husák. Aké boli perspektívy povstania v polovici októbra minulého roku? Píše to 40 októbra. Politicky sme situáciu jednoznačne vyhrali. Pozícia slovenského národa medzi spojeneckými národmi bola nesporná. Jeho prínos k spoločnej veci rešpektovali, jeho národné a štátne postuláty prijímali. I keď telegram delegácie SNR z Londýna z 31. októbra zastihol nás už v horách, v zátvorke, v zásadných otázkach medzi SNR a prezidentom, myslí sa Benešom, prezidentom s vládou bola docielená dohoda. Vedeli sme už po prvom mesiaci boja, že máme zhodné názory s priateľmi v zahraničí a že domáce udalosti fixujú tieto názory do politických faktov. A teraz to príde, keď som to čítal, tak som až zamieral nad tým, ako videl ten Husák za roh. Vojensky po nezdarej karpatskej ofenzívy boli možnosti v podstate len dve. Za priaznivého vývoja v Maďarsku dostať sa do styku s Červenou armádou, alebo v izolovanom území vydržať do jej príchodu. Pred 15. októbrom udalosti naznačovali krízu v Maďarsku. Maďarskí generáli z našich slovenských letíc odchádzali na rokovania s Červenou armádou. Toto som vôbec nevedel. Prichádzali dopyty o možnej kooperácii s maďarskou armádou. Ak by sa postavila Nemcom a 15. október, keď sa Horthy pokusil kapitulovať, mohol byť jedným z význačných dní v svetovej vojne. Maďari mali veľkú armádu, na svojom severe slovenským povstaním krytý bok od Levíc až po Dobšinu, na juhu Titové vojska a na svojom vlastnom území na širokej rovine mohutné šíky motorizovanej sovietskej armády. Skúste si to len tak predstaviť. Nejaký národ v Európe nemal takú priaznivú situáciu a nejaký sa tak zbabelo a tak kolaborantsky nezachoval. V niekoľkých dňoch sa mohlo rozhodnúť osud maďarskej roviny.
celého slovenského územia a tým aj nášho povstania. Bola to situácia, ktorá mohla neobyčajne skrátiť vojnu a skrátiť aj utrpenie stredoeurópskych národov. Bola to situácia reálna, ba lákavá. Naproti tomu Horthy, politické a vojenské vedenie Maďarska, vydalo Hitlerovi nielen svoje teritorium, ale aj svoju armádu, arzenál a celý hospodársky a vojenský potenciál k nástupu proti Červenej armáde a k nástupu proti povstaleckému Slovensku. Túto historickú vinu Maďarsko zo svojich dejín nevygumuje a na slovenskom účte ostane zvlášť zaťažené, lebo priamo prispelo k likvidácii nášho slobodného územia, nehovoriac ani o maďarských divíziách, ktoré s SS-ákmi čistili naše partizánske kraje. V konfrontácii s týmito faktami vyzerá ako Aristidovský vtip budapešťanské tvrdenie, že po Juhoslávii sa Maďarsko najviac zaslúžilo o boj proti Nemcom. Koniec citátu. Zaujímavé stretnutia počas povstania Husák s českým ľavicovým intelektuálom Janom Švermom, ktorý ho upozorňoval na to, aby v Slovenskom národnom povstaní neobnovovali predvojnovú Československú republiku, lebo Moskva mala v strednej Európe pripravený koncept povojnových konfederatívnych štátov. Potvrdil mi to Imrich Kružliak, ktorý pri tomto rozhovore v Banskej Bystrici bol osobne prítomný. Kto vie, kto mal záujem na tom, aby Jan Šverma v slovenských horách po topánkach v dvojmetrovom snehu zahynul? To je otázka. Však sú Ruslánsky. Obaja partizáni, Vlado Mináč aj Roman Kalisky, sa vyjadrili v článkoch, nastúpili do povstania ako vysokoškoláci. Aj v súkromných rozhovoroch, počul som to na vlastné uši, že povstanie bola pre nich vlastenecká vojna, oni bojovali proti nacistom, nie proti Slovenskej republike. Teraz musím urobiť pomerne veľký časový skok, lebo sa nemôžem sústrediť na celé účinkovanie Husáka ako politika, poviem len to, čo zanechal ako úžasný dar možnosti, aby vznikla nezávislá Slovenská republika. Napokon pán Hrdlička to tiež na konci veľmi pekne naznačoval. Dnes už nebohý spisovateľ Dušan Slobodník, viete, že bol v Gulagu, ktorý na jeseň 92 sedával vo federálnom parlamente, mi raz povedal: keď som sedel, Drahoš, v lavici federálneho zhromaždenia, veľakrát som ako človek, ktorý prežil sovietský Gulag, myslel na Gustáva Husáka. A keď sme 25. oktobra 1992 delili kultivovaným spôsobom Československa, v duchu som mu opakovane blahorečil, aký bol Husák predvídavý, keď koncipoval zákon o Československej federácii. Druhá komora federálneho zhromaždenia, teda Snemovňa národov, kde bolo rovnako po 75 poslancov Slovákov a Čechov, aj to bol Husákov projekt. V Snemovni ľudu bolo vtedy v roku 92 101 českých a 49 slovenských poslancov. Takto by sme spoločný štát nikdy nerozdelili. To len geniálny právnik Husák predvídal, že raz môže nastať situácia, keď budú chcieť oba štáty dobrovoľne od seba odísť. A tak sa nám aj prostredníctvom Snemovne národov, kde Štefan Nižňanský, generál Kvaroška a sociálny demokrat Ľubor Bystrický zahlasovali za rozdelenie, tento akt podaril. Aj preto máme nový nezávislý štát, Slovenskú republiku. Zvláštne, Husák už nežil, ale jeho skutky aj po smrti ovplyvňovali posudy Slovenska na ceste k slovenskej slobode. Slovensko a jeho samostatnosť boli Husákovou osudovou témou. Bol jedným z vodcov povstania, kde sme bojovali za slovenskú slobodu. Bol otcom Československej federácie, ktorá otvorila cestu Slovenska k samostatnosti. Pritom sa ako politik v čase, ktorý historici označujú ako obdobie normalizácie, iste aj mýlil. Ale pritom dokázal to, aby sa Slovensko hospodársky povznieslo a vybudoval tak, že na konci 80. rokov sa vlastnými osobnostiami, iste si to pamätáte,
a odborníkmi presadzovalo aj na postoch vynikajúcich kapitánov priemyslu ako federálnych ministrov. Stále ich tam bolo viac. My sme úžasne dozrievali a vytvoril dobré predpoklady pre našu budúcu štátnu nezávislosť. Slováci rástli s úlohami. Iba slepec a človek, ktorý má na očiach ideologické beľmo, tieto úspechy Slovenska nemôže nevidieť. Aj tento môj pohľad, ako každý čiastkový, si nerobí nárok na celistvosť, ale chcel som, aby sme spoločne v čase dnešnej mediálnej jednostrannosti, vedomého krivenia skutočnosti videli Gustáva Husáka objektívnejšie, aby sme sa nebáli vážiť si mnohé jeho skutky, lebo jednostrannosť vždy plodí skrivené analýzy. Celkom na záver poučenie z histórie. Iba vtedy, ak sa zbavíme náklonnosti zbožťovať vlastné postavy slovenskej histórie, ak budeme k svojim osobnostiam úprimní a kritickí, tak ako musíme byť sebakritickí k vlastným skutkom a omylom, iba vtedy nám ich príklad pomôže aj v prítomnosti. Lebo iba ten, kto dobre pozná vlastnú minulosť, môže projektovať so správnym odhadom vlastnú budúcnosť. A na záver posledná veta a charakteristika v jednej vete. Gustáv Husák bol slovenský ľavicový vlastenec. Ďakujem pekne.